aj napriek skoro 30 rokom praxe. Prekvapil ma takou nezmyselnou brutalitou páchateľa, ktorá nemala, myslím si, žiadne opodstatnenie. Za nami sa nachádza miesto, na ktorom začala krvavá dráma, ktorá skončila vraždou mladého muža. Za všetkým stál ako obyčajne alkohol. Trojica mužov, medzi ktorými sa nachádzal aj otec so synom, sa dostala do konfliktu s Danielom Horvátom. Ten do krčmy prišiel tiež potužený alkoholom z firemnej oslavy. Keď aj tam došlo k určitej potyčke, prečo to bolo vyriešené práve takým brutálnym spôsobom. Zarážajúci na celom prípade je postup pravdepodobných páchateľov. Po bitke, ktorá sa v krčme strhla, odviezli bezvládne telo stále žijúceho Daniela do neďalekého domu, kde mu ostrým nástrojom oddelili hlavu od tela. Ľudské torzo potom odhodili do žumpy rodinného domu, v ktorom žila dvojica údajných páchateľov. Nepochopiteľné sú aj ďalšie kroky bezcitných útočníkov. Zo žumpy rodinného domu telo na druhý deň vyzdvihli a po opláchnutí ho opäť previezli na iné miesto. Páchatelia nakoniec mŕtve telo previezli z obce Žiharec do tejto šachty, ktorá sa nachádza v obci Šoporňa. Nález bezhlavého tela otriasol nielen skúsenými policajtmi, ale aj hasičmi, ktorých úlohou bolo vyzdvihnúť mŕtve telo z tohto úzkeho priestoru. Bola vyslaná jednotka z hasičskej stanice v Seredi, následne bola povolané ďalšie sily a prostriedky z okresného riaditeľstva alebo teda z hasičskej stanice v Galante. Po ukončení tejto udalosti alebo po ukončení zásahu bolo príslušníkom ich hneď vyžiadaný psychológ hasičského záchranného zboru. V celom prípade stále prebieha trestné stíhanie. Zadržané osoby aj napriek dôkazom neprejavili ani kúsok ľútosti nad tým, čo spáchali. Je to neuveriteľné, ale ja tam pociťujem akoby nedostatok akéhokoľvek citu alebo sebereflexie. Ináč to neviem popísať. V prípade dokázania viny si páchatelia za tento trestný čin môžu odsedieť 20 až 25 rokov. V hre je aj doživotný trest odňatia slobody. Viktor Bokor, televízia Krea.